Stretli sme sa počas študentských rokov na brigáde, keď sme sa prihlasovali na brigádu počas prázdnin. Ja som mala v ruke svoje osobné doklady a on, samozrejme šikovný, si prečítal meno, adresu a napísal mi potom list. Pozval ma na rande, na ktoré som neišla, ale on sa nedal odradiť a vyhľadal ma. Ja keď som mu videl a prišiel som tam a, jak sa hovorí, že otvorila pusu, tak ja som si hneď povedal, krásna, múdra. Ja som si povedal, že no, neutečeš mi. Ty budeš moja žena. To bolo v mojom takom srdci. Ten list bol taký akože ponuka pre kamarátstvo a pre lásku by sme si mohli vzájomne vychádzať. Najprv mi ho moja mama zadržala, nechcela mi ho ako dať, ale potom si to rozmyslela a dala mi ho. Takže ja som na to rande neišla. Ani teda neviem, či on išiel, lebo nie, to nevie. Ja som išiel, ale ja nie. Ale nevzdal sa a vyhľadal ma. Boli to tak krásne, ešte sú doby, ktoré sme spolu prežili. Rodina. Pre nás rodina bola prvoradá. Sme mali rodinku, každý sa nám čudoval, že 3 deti, takí mladí. No, my sme nedali. Sme sa dohodli, že sa zoberieme a hotovo. Nič romantické to nebolo. Nič romantické. Videla som, že sa dá na ňo spoľahnúť, že vie dodržať slovo, keď sa na niečom dohodneme. Vedel aj zarobiť. Teda to bol dôvod na to, že dokáže sa postarať o rodinu. Vedeli sme si rázne povedať obidvaja svoj názor, aj sme sa pohádali, ale vždy sme si vysvetlili a vždy sme sa dohodli. Vždy sa našiel niekto, kto ustúpil. No? Základ šťastia našej rodiny. Je fakt, že ja som bol, čo ja viem, či ostýchavý alebo tak, ale ona vždycky sa vynašla a bolo pohádke. Musím k tomu pridať, že to by som aj doporučovala dnešným mladým rodinám, že aj keď sme sa pohádali, ale v živote sme sa nehnevali. Nikdy sme si nelíhali do postele s hnevom. Nikdy. Vždy sme si všetko vyriešili hneď. A to, myslím si, že to moc robilo v tom našom vzťahu a preto sme aj toľko vydržali spolu. Vzájomné pochopenie, vzájomná tolerancia, ale hlavne ešte rodina, to bol náš cieľ od vtedy, ak sme sa zobrali, že tá rodina, to bolo naše všetko. V tom období každá rodina sme mali 2 sobáše. Na jeden bol civilný, tam som bola oblečená takto, aj s manželom. A cirkevný sme boli takto oblečení. Šaty som mala šité len pre seba. Ani som ich nepredala, ani nikomu nedala. Deti sa s nimi hrávali, lebo mali okolo krku urobenú, ako princezná som bola a to sa deťom páčilo, hrávali sa na princeznú s mojimi svadobnými šatami. Bez lásky ja si neviem predstaviť život vo dvojici. Veď tam musí byť kus srdca, musí tam byť ešte aj teraz. A až do môjho odchodu, alebo jej odchodu z tohto sveta, že toto je vo vás. Doporučujem ísť do toho manželstva, pretože to manželstvo je, myslím si, že niečo iné. Je to už záväzok
kdežto z toho vzťahu môže vycúvať kedykoľvek. A s tým manželstvom je to pevný zväzok. Každý jeden vzťah sa zakladá na tom istom, ako volakedy, tak aj teraz. Ak doraz nemá v sebe trochu aj skromnosti, aj úcty k druhému. Áno, úcty k tomu druhému, tak ťažko potom žiť v spoločnom manželstve. Ja si neviem predstaviť, že by som... No môžete túto ženu opustiť. Môžete ju opustiť, túto krásnu ženu.